Razvoj mesnih zajednica u opštini Šid je jedan od prioriteta u nove opštinske vlasti. Toto vyjavil predsedatel opštiny Predrag Vukovič na schádzky so s predsedateľami sovitoch 19 mestných zajednícov v opštiny. Formovaný je okremný tým za zaprovadzovanie tých aktivnostoch a schádzky budú otrimovaní na výmohy zo zvaláloch, odnosno najmenej raz mešačno. Jak na schádzky nahlášal Slobodan Lazarov, predsedateľ sovitu mestnej zajednice v Bačincoch, prioritet ich valala to, co skorej opravi zdrahu pres chotar, trebalo by ju odnosno asfaltovac, ktorja povjazuje mesni zajednici privinu glavu i Bikizdol i spoli skracuje drahu turistom, ktori presvit naševjuju toti valali, a okreme manastiru privinej glavi, a tištak i svjate petki u Berkasove.